Rako babáro! Fú, špina neverá, ty si jebal jelenia, dokonca aj medvedia. Piči, ale ja Dušan by to čo... And lift off. Oh, my name is Yeah? Donald Trump, President of the United States of America. And take me down to the whole time home. Miliónročný budnat. Co? Ah! 6, 7. Ah! Tisíc! Tisíc! Tak ako 1000! Pavlín! Co? Dobre, mám byť. Nevládzem, kamo. Myslím som, že nevládzem. Tak kamaráde, čo mi pristal za komentár? Na YouTube, to je halus. Že jeli ste dobře, od doby, co přišel Dušan, jste šli do hajzlu. Dušan se svojí reklamou na Medmonk, nebo jak se jmenuje ta nová droga, propagovat každým hovnem. Booster ignition. And lift off. The crew of Artemis 2 now bound for the moon. Humanity's next great... Good roll pitch. Roger, roll pitch. Poviem im, nehovorte mu a oni ti to tu píšu, zapni zdroj. Houston, now controlling the flight of integrity. 1. Booster ignition. And lift off. The crew of Artemis 2 now bound for the moon. Humanity's next great... To není scrollo, že mu povie, že niečo dojebala. Aj, ty nevieš, čo som chcel spaviť do piči. Som chcel vyskočiť na klietku a dať mu submisiu károm do hlavy. Vieš, proste, on vie, že zrobil pičovinu. Kámo, predstav si, že prochádzka by bol scrollo. Počúvaj, do piči, tam taký vzduch bol v tej klietke, že no ma otravili plyny a zrazu som myslel, že vyhrajem a hotovo bol odchod za Dimiloma. A išiel by. Vieš, to by bolo ono, ale... Areku dám rande, nie? Dám rande, nie? No. Ja kamarát Octavianu má kamo loď do piči. Auto vyjebané veľké, nie? No. A dal som z ňou taký drink, nie? Aha. Dal som jej... Nadržaná, nie? Hotová bola zo mňa. Dal som jej ruku, nuka jej, jak normálne zjedla, jak žralok. Gubku do piči, vieš čo je gubka? Nie. Rybka, nie? Tá malička. Hej, no. Gubka, nie? Žralek prišiel, zjedol. Ale jak som vyťahol, kamarát. Taký smrad, že sú stroming vo Švédsku. To je nič oproti tomu. A tak ako isto sú proste nejaký druh divákov, čo si povie, že jaká pískanica. No tak henty 6-7 do piči chodiace brokolice s vrecom na chrbte. Či na miesto bundy. Vieš, tak to je, mám piči takýchto. Čo som ich minule videl, no aj v Optime a to vyzeralo, ako by to vyšlo z nejakej továrne na ľudí. Čavovci išli 8 za sebou a všetci rovnaké účesy, aj bundy, aj rifle. Hovorím, čo vám jebe, že čo vy ste normálne, to je jak v Command & Conquer, keď si dal tovareň a normálne si len spamoval proste nejakých vojakov. Nech vychádzajú von. Akože, ja neviem, či som ja boomer, ale my keď sme boli mladí, tak každý chcel proste vyzerať inak, chcel proste byť rozdielny, chcel byť proste sám svoj,
mať svoj proste originál. Ako náhle si typek kúpil rovnakú bundu, tak si to nechcel už, aj keď si to kúpil za drahé peniaze, tak si to nenosil, lebo to mal Miro. A teraz, kamo, keď to má Miro, tak to má Fero, Jožo, Janko, aj Viktor. Naľavo. Čo? Rako Babaro! Tak ti dám ja, ne? Brúž Teraz. ide ako raketa, zatiaľ čo tvoj rap je ako pokazená kazeta a do čerta a nechytá sa na mňa ani zďaleka. Vyzeráš jak baletka, huba sa ti zasekla, vidím iba z babelca, zatiaľ čo pred tebou stojí kus starého šialenca a po mojich rímoch sa zem zachvelá. Volaj si stražného aniela, keď ma tvoja žena zazrela, tak ti džem na kokot natrela. Fú, špina neverá, ty si jebal jelenia, dokonca aj medvedia. Ja som repu predseda, legenda, ukovaný zo želena vojnová sekera. V repe si ako medzera, žiadna by ťa nechcela, myšlenka v hlave ti doznela, je toho priveľa, tvoja mužnosť asi umrela. Ja som ako kapela, ktorá na javisko behla, dav prešla, čekuj holka, to som, ona z toho omdlela, nová éra repu sa tu práve rozbieha, do pekla, prichádzaš oveľa. Díky, Viktor, díky. Nenechal si ma v tom. Jaj, no. Aj ty už máš voice cracky. Dal som autotuník trošku. Piči, ale ja Dušan by to čo tu za nomé? Hello, sir. Is it Čo Zlatan strčí ten Petrovič? telefon do prdele ležit. Áno, poď sem. Áno, Sorry, yes. Oh, my name is Yeah? Donald Trump, President of the United States of America. Is it Yes. Zlatan Petrovic? Yes, Trump, at your service. I am Zlatan Petrovic from Bosnia. I am here. Please call me Donnie, okay? Yo, Rich Donnie, bitch. what's up? What's up? I heard your song about Roland the Gypsy. Yes. He's a very Yeah, famous yeah, gypsy. Yeah, very famous. Yeah, I need to tell you one thing. We're sending F-13s to destroy our fucking country because you are fucking gypsy. China is our territory now. Give me like 2-3 months and China will be ours. It's America's, you know? And what about Iran? Fuck Iran. We own that shit. We own that shit. Ukáž. Prečo nám ukazuje, že je teplo nám, keď je proste vybombovaná klíma, my bomboklad. Pičo, aký to je jeepajist. And take me down to the whole time hole and wanna see, can I feed no more? I'm gonna tell my horse and that's just my foe, and I'm a siege in the foe, didn't burn my soul. Pizzo! Rozjebo! Halo! Konec. Jaj, dobré, tak potom. Víte se? Čeku, ako? Dostat moje prsty na jeho krk skurvenej, tak by mi to udělalo radost. Jak hovorí ten kokot 36 milión ročný budant. By som mu klepol starému capovi. V pořádku. Počúvaj ty, prestaň ma ramovať okamžitým spôsobom. Pozor! Sraz do mňa. Nie, nezrazil som. Nie. Čo?
chat. Mali ste niekedy také, že máte sračku a že mysleli ste si, že si idete prdnúť, ale vyšla voda?